Ahojte, my sme Dominika, Mišo a Attila. Team The 12. Veľa rokov sme spolu tvorili hry na rôzne tábory, stredká a akcie pre mladých a rodiny. Tieto záľuby a skúsenosti sme sa rozhodli využiť a vytvoriť stolové hry s výnimočným príbehom. V minulosti sme vytvorili vzdelávaciu hru o slovenskej histórii a tento raz sme sa rozhodli priniesť k životu príbeh 12 mužov, ktorí inšpirovali milióny ľudí a veríme, že majú čo povedať aj dnešnému svetu. Hra The 12 vychádza zo 6. kapitoly Markovho Evanjelia, kde Ježiš posiela apoštolov po dvoch, aby kázali, uzdravovali chorých, vyháňali zlých duchov a kriesili mŕtvych. Z hráčov sa tak stávajú apoštoli a vyhráva ten, kto obráti najviac miest a obcí v Galilei. Chceme, aby sa tak spojilo čo najviac partí, spoločenstiev a rodín pri Evanjeliu a zažilo pritom veľa zábavy. Preto budeme radi, keď si The 12 objednáte a budete zdieľať túto myšlienku medzi vašimi priateľmi a známymi. Prajme vám veľa zábavy a krásneho spoločného času pri hre The 12.